Dnes vám ponúkame exkluzívne na predaj vidiecký rodinný dom v obci Ladomírova, len 5 km od mesta Svidník. Domček je vhodný ako rekreačná chalúbka, alebo aj na celoročné bývanie pre menšiu rodinu. Stojí na slnečnom a rovinatom pozemku s rozlohou 1876 m2. Je to murovaná stavba s podpivničením a sedlovitou strechou bez obytného podkrovia. Domček nedávno prešiel čiastočnou rekonštrukciou. Bola vymenená strešná krytina a v izbách sú nové plastové okná. Vonkajšie vchodové dvere sú nové a v chodbe je osadená dlažba. Jedná sa o malý dom s 2 obytnými izbami a kúpeľne spojenej s WC. Obývačka je prepojená s kuchyňou. Predáva sa aj so zariadením, a to kuchynská linka, sporák a nábytok v obytných miestnostiach a chodbe. Dom má elektrickú prípojku, vodovodnú prípojku a studňu, samostatné plynové kúrenie gamatkami, ale aj vykurovanie na pevné palivo, kachľová pec a kachľový sporák. Na pozemku je aj stodola na drevo, dielňa a žumpa. Výhodou je tichá lokalita, výborná dostupnosť len 5 km od mesta, súkromie, pozemok s ovocnými stromami, plastové okná a dvere, nová strecha a možnosť celoročného bývania. Ak vás naša ponuka zaujala, tak nám zavolajte. Cena je vrátanie pre vodu a kompletného právneho servisu.